Takto sme si povedali v pondelok, že nasadíme vysoko latku makronkami. Takže ty budeš taký kritik, áno? Nie, budem kritik, ale. Z týchto mojich superov mi najmenej sedí Lucka, lebo je taká tichá. Neviem, čo si mám o nej myslieť. Čo ti na tom nechutí, to je super. Nechutí mi to, lebo je to strašne suché. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.